Juraj, čo je podľa teba najpodceňovanejšia destinácia na svete? Nemusím ani dlho rozmýšľať a hneď ma napadá, že Indonézia. Indonézia, o ktorej mnohí ľudia, s ktorými som sa rozprával, si myslia, že len nejaká oblasť, ktorá je vo svete, ale nie je to oblasť, je to krajina, je to štvrtá najväčšia krajina sveta a v žiadnom prípade Indonézia neznamená, že sa rovná Bali. Bali je len jeden veľmi maličký ostrov v rámci celej Indonézie. Indonézia je jedna pestrá, nádherná krajina, ktorá má 17 000 ostrovov, 6 000 z tých ostrovov je obývaných, obýva ich asi 350 etník, ktoré rozpráva okolo 300 rôznymi naozaj vlastnými jazykmi. Je krajina, ktorá je tak neskutočne autentická, že sa nedá porovnať so žiadnou inou krajinou. Pre mňa je to jednoducho ten top cestovateľský zážitok. A čo viem v Indonézii zažiť? V Indonézii sa vieš ísť kúpať na najkrajšie pláže sveta, potápať sa naozaj na najkrajších miestach, ktoré nie sú ale preľudnené. Vieš sa stretnúť s orangutanmi na Sumatre alebo na Borneu, poslednými žijúcimi kusmi, pretože na svete je už možno len 300 kusov. Na Sumatre vieme stretnúť sumatranského tigra. Vieme si pozrieť najsmradlavejší kvet sveta, rafléziu, napríklad na Sumatre, čo ma napadá. Keď sa poplavíme ďalej smerom na západ kúsok, môžeme si pozrieť ostrov Siberut, kde dodnes ľudia chodia naozaj len v takých zahalení, len v takých slamených odevoch a potetovaní po celom tele. Proste niečo neskutočné, autentické, zaujímavé, niečo, čo nezažijete nikde inde. Svet, kde ľudia žijú stovky rokov rovnako až dodnes. Čo by som teraz zdôraznil, my vo Victory Travel sme absolútne špičkoví odborníci, v Indonézii sme doma. V Indonézii naozaj dlhé roky žijeme, cestujeme, je to náš druhý domov, pre mnohých prvý domov. Ukážeme vám tak, ako naozaj nikto iný. Poznáme ju dôverne a garantujem vám zážitky, na ktoré budete spomínať po zbytok života. Takže ak chcete zažiť dokonalý, autentický zážitok, odporúčam vám cestovať z Victory Travel do Indonézie.